to je Johnny. Nepoužívaj pravé jméno. Asi. Odkáž rodině, že sliepka je už na pekáči. Jasné. Jaká sliepka? Na pekáči. Aha. Už rezeně už na taníri. Máko. Že mlieko je už v káve. V káve? Rybár v loďke. Loďka v prístave. Vlak v tuneli, mačka v pelechu, myš v diere, zápalky v škatulke. Auto v garáži, ruka v rukáve, lopta v bránke, ako na psychiatrii. Volajte, až kým rodina nepochopí. V nedeľu voláte z pevnej linky úplne zadarmo. Slovak Telekom.